vnímal ako malý. Iné veci by sa možno stali, ale dojebalo sa to na ceste a ocitol som sa na tomto mieste, kde už neverím na spásu, dobro, krásu, kde presvedčili o tomto klamstve masu. Otvoria sa raz všetkým oči, že múdry človek proste doľava otočí. Diabol jediný nám otvoril mysel, kým ten druhý prorok na kríži visel. Diabol aspoň neklame a nie je v každej reklame. Symbol slobody nemá to období, môžeš byť mukca a hodiť sa do vody, krstiť a Jana, tak ostane sám. Hmotný svet a bez obrazu rám, nemá už možno dostatok sily. Prečo sú kňazi pedofily? Pokrytectvo, dojebané detstvo, pokrytectvo a dojebané detstvo. Večer páči každému uchylovi v klube, ráno sedí v kostole v prvom rade. Chlapík, stripterke v nohavičkách, dolár v kostole, ústam s vínom, pohár. Boh nemá žiadne meno, energia, tlak, proste vesmírne veno. Má všetko potenciál presne ako on, všetko bytie na zemi je obyčajným snom.